Dobrý deň. Wow, pre mňa úplne nová situácia. Prvýkrát prezentujem v slovenčine. Prvýkrát pred prevažne dámskym publikom. Prvýkrát nebudem hovoriť o databázových tabuľkách a biznesových procesoch. A prvýkrát nemusím naťahovať čas, lebo inak 15 minút by sa zle fakturovalo. Som rada, že vás tu všetky vidím, pretože som hlboko presvedčená, že v IT je miesto pre každého. Či ste už introvert, alebo extrovert, alebo ja, učiteľka materskej školy. Nikdy som neštudovala nič technické, nikdy som nemala angličtinu v škole, matematiku som mala naposledy na strednej pedagogickej škole, kam chodia dievčatá na to, aby sa nemuseli učiť matematiku. A napriek tomu dnes robím veľmi technickú pozíciu. Ako zvyknem hovoriť svojim kolegom, nebuďte takí namyslení, veď toto robí obyčajná učiteľka. Netreba na to nič zvláštne. Stačí podľa mňa na to, netreba na to možno ani šťastie, ani superpower schopnosti. Podľa mňa stačí na to 5 vecí, o ktoré by som sa s vami rada dnes podelila. Nájdi odvahu urobiť veľký krok. Ja som tú najväčšiu odvahu v sebe našla, keď som si ako čerstvá absolventka pedagogickej školy slovenčina, nemčina poslala životopis na pozíciu IT konzultant. Z toho celého rádu požiadaviek som spĺňala 2. Jedna, absolvent vysokej školy, bol to presne jeden deň po promociách, a nemčina. Išla som tam samozrejme s malou dušou, ale dokázala som tú firmu presvedčiť, že nie som síce technicky zdatná, to bolo 20 rokov dozadu, ja som v tom čase nemala ani vlastný počítač a internet bol luxus, ale dokázala som ich presvedčiť, že budem sa učiť a zvládnem to. A vyšlo to. Tak som sa dostala vlastne do IT. Samozrejme, začala som prekladmi, nezačala som programovať, to je jasné. Najprv to je tá nudná časť kariéry, kedy som prekladala áno, otvoríme okno A, otvoríme okno B, zresetujeme heslo a tak ďalej. Ale ten začiatok tam bol a tá odvaha tam bola. Všeobecne ženy sa dokážu, alebo teda celkom sa zvyknú podceňovať. Keď žene je ponúknutá nová pozícia, tak žena hneď začne, zvládnem to, mám na to. Nebude to veľký stres. Čo doma? Kto bude prať? Kto bude žehliť? Muž, keď dostane novú pozíciu, však keď mi to ponúkli, tak to beriem, nie? A preto by som vás chcela povzbudiť, aby ste mali tú odvahu. Skúste urobiť jedno veľké, nemožné, niečo, o čom snívate. A netreba na to ani nič nové. Stačí, keď využijete všetko, čo už viete. Dobre, všetko nie. Ja napríklad viem spievať, ale to veľmi nevyužívam. Ale ako učiteľka, teda ako študentka slovenčiny som sa naučila úplne exaktne myslieť. Teda čiarka tam, viete, ako to zmení význam celej vety. Vykričník, otáznik. A tá schopnosť absolútne porozumieť jednej vete sa potom ľahko preniesie do cudzieho jazyka alebo do aj programovacieho jazyka. Je to jednoducho schopnosť. Ja si ani nerobím nejaké ťažkosti s prezentáciami, vidíte? Moje prezentácie sú... Mojím cieľom je, aby mi ľudia rozumeli. A tá schopnosť, tá moja učiteľská DNA je v IT vlastne základom môjho úspechu, pretože ja dokážem aj technické veci podať netechnickým spôsobom. A práve v mnohých tých rozhodovacích procesoch sú práve netechnickí ľudia. Sú to manažéri, ktorí majú posledné slovo v rozhodnutí, kto ten projekt dostane. Tak práve to moje učiteľstvo mi pomáha získavať projekty pre našu firmu. Často som aj takým interfejsom, takým rozhraním medzi developermi a marketingom a sales tímom a teda ľudia s rôznymi úlohami a nedokážu spolu dobre komunikovať, pretože si nerozumejú. Ale ja to dokážem nejakým spôsobom pretlmočiť do úplne jednoduchých vied. Inak ja si vystačím pri prezentáciách aj s 2 štvorcami. Toto je systém A, toto je systém B a našou úlohou je preniesť dáta do systému B. Tak, žiadne animácie, žiadne efekty, nič nie je potrebné, stačí, aby ľudia rozumeli.
Ja sa ani za to nehanbím, že som učiteľka, dokonca s tým zažijem aj kopec srandy. Ešte v minulej firme som povedala, chalám, počúvajte, vy sa to tak vystatujete, že máte takú super native speaker angličtinu, že ako ste na tom vlastne vy so slovenčinou? Napíšeme si diktát. A teda 50 kolegovia sa nahrnuli do konferenčnej miestnosti a prvé, ako sa píše veľké písané Z, ako sa píše veľké písané L. Úplne sme to zabudli. A nakoniec tej takej jednoduchej veci sa stala fakt strašná sranda a dobrý team building. A teda ja nebehám ani od Tatier k Dunaju, to by som možno dala tak maximálne autom. Nelozím po skalách, nebehám veľmi, takže dokázala som sa integrovať práve tým, čo robí mňa jedinečnou. A ešte jeden rozmer bol veľmi zaujímavý. V tímoch, v tom tíme sme mali aj pár kolegov, ktorí už boli tesne pred dôchodkovom, možno už aj v dôchodkovom veku. A oni sa to cítili tiež, takže ťažko sa integrovať, pretože IT svet je taký ten typický, sú mladí chalani. A práve oni excelovali v tom diktáte, mali jednotku s hviezdičkou bez chyby. Tak hovorím, vidíte, ešte tu máme generáciu gentlemanov, ktorí ovládajú spisovnú slovenčinu. Ale aby sme nemali len ružové okuliare. Nie je to vždy jednoduché. Prídu veľmi ťažké dni a bude to bolieť, pretože rast bolí, akýkoľvek rast bolí. Ja tomu hovorím, vydrž fázu najhorší medzi najlepšími. Keď môj 7-ročný syn bol automaticky preradený z vekovej kategórie vo futbale z U7, tam sú deti U5 do 7 rokov, bol automaticky preradený do U9, tam sú deti od 7 rokov do 9 rokov. Tak to bola pre ňoho veľká zmena. Zároveň pochopil, že sa posunul ďalej, ale z toho šikovného 7-ročného chlapca v porovnaní s 5-ročnými sa stal zrazu ten, povedzme si, najpomalší chalan a on to vidí, on to cíti a už by to možno aj vzdal. Je frustrovaný, je smutný z toho a stále mu opakujem, vydrž to, dostal si sa medzi lepších. Samozrejme, porovnávaš sa, ale keď vydržíš, keď budeš mať 8 rokov, už budeš lepší, pretože už budeš mať za sebou rok tréningu medzi 8-ročnými deťmi. Keď vydržíš 2 roky, už budeš mať 9 rokov, už budeš najstarší v tej skupine, budeš najvytrénovanejší a verím, že budeš aj medzi tými najrýchlejšími. Vydrž. A ja tu dnes stojím a mám trému a ešte som neušla. Takže stále som tu. Ale hodnotiť a porovnávať sa nebudete len vy sami. Budú vás hodnotiť a porovnávať aj iní. K tomuto som sa ja dostala až rokmi svojej práce. Veľmi by som si prijala, aby ste si ušetrili to trápenie a tú bolesť, ktorú som cítila ja, keď som si každú spätnú väzbu brala príliš osobne. Pochopila som, že v práci hodnotia prácu. Nehodnotia mňa ako človeka. Akákoľvek zlá práca mňa nerobí zlým človekom. To je ako keď prídem do detskej izby a pozerám, máme tam koberec, nemáme tam koberec, pretože všade sú hračky. A tak poviem, deti, počúvajte, o 15 minút prídem a upracte to tu. Prídem o 15 minút, pod hračkami zmizla už aj posteľ. A že začnem kričať, áno. To je pravda. Smart hodinky mi ukazujú, že upokoj sa, tvoj stres level je príliš vysoký, stupne mi tlak, ale kričím, ale nejdem po osobnosti dieťaťa. Nepoviem, ty si lenivý, ty si hlúpy, ty si nešikovný, ty si neschopný, ale hodnotím tú prácu. To si nedal tam, to treba dať tam, hračky na poličku, autička do škatule. Nehodnotím to dieťa, hodnotím, čo spravilo zle. V práci sa stretnete s takouto spätnou väzbou pravidelne. Nie každý ju vie podať správnym spôsobom. My ako spoločnosť sa ešte vyvíjame, ešte sa to všetci učíme. Je to ako keď si objednáte tortu a poviete, dvojposchodovú, čokoládovú. Máte cukrára, dodávateľa, ktorý je inak veľmi talentovaný a šikovný cukrár a povie si, dvojposchodová, čokoládová, jaká nuda. Idem to vylepšiť. A teda dostanete krásnu, modernú, vysokú čokoládovú banánovú tortu.
ale vy nie ste spokojná, pretože to nie je to, čo ste chceli. A tak teda začnite dávať spätnú väzbu. Ale nehodnotíte cukrára, hodnotíte tú tortu. Tá torta nie je taká, ako som chcel. Vaše očakávanie sa nespojilo, nebolo zladené s výsledkom jeho práce. Toho ale nerobí zlým cukrárom. A posledná vec. Žena. My ženy sme také tie bytostky, plné emócií. Raz sme hore, raz sme dole. Môj manžel by vedel rozprávať. Ale je to v poriadku. Je to úplne v poriadku. Patrí to do IT sveta. Prinášame do kolektívov empatiu, prinášame láskavosť. V zmiešaných tímoch je komunikácia oveľa kultivovanejšia, oveľa slušnejšia. Konflikty už nejdú do agresivity. Medzi ženami a mužmi nie je boj o teritorium. Je tam vždy niekde taká tá hranica, kam to už nezajde. Muži oveľa častejšie žiadajú aj o pomoc ženu. Či sa to už týka práce alebo osobného života. Oveľa radšej sa poradia s kolegyňou ako s kolegom. Ja som v minulosti chcela nejako sa integrovať do IT sveta, do toho mužského sveta tým, že som bola mužská, alebo teda preferovala som tú mužskú stránku, ale rokmi som pochopila, že to nie je cesta, že to nie je správne a ja som bola veľmi nešťastná. Potom som tú svoju ženskú stránku nechala úplne otvoriť a rozvinúť a teraz tým zažívam kopec randy. Ako napríklad som predávala jeden veľmi dôležitý projekt, bolo to remote, takže cez Teams a teda moja 1,5-ročná dcera vtedy prišla, že aká mamina, že čo keby som si dala teraz mlieko. A tak nedalo sa jej to vysvetliť, tak som teda poprosila všetkých prítomných, že viete čo, mám tu proste dceru a musím vypnúť kameru, pretože ona má svoje potreby a teda prosím o pochopenie, ale pokračujem ďalej. A reakcia bola úplne v poriadku. Niekomu to bolo úplne jedno, niekto sa pousmial, niekomu to bolo možno nepríjemné, ale pokračovali sme ďalej. Ja som dojčila celý čas dceru, ona mi zaspala aj na rukách a ten projekt sme získali. A bol to veľký úspech. Zažila som aj trapasy, ako toto bolo také príjemnejšie, ale trapas, prídem k zákazníkovi, otvorím si tašku, vyberiem si svoj krásny, teda handmade tašku samozrejme, vyberiem si svoj mobil, svoje tie kozmetické veci a nemám tam počítač. Čo je v IT u zákazníka dosť challenge, ale tak dokázala som im vysvetliť, že stalo sa, roztržitosť takisto patrí k ženám a ja cez obednú prestávku si poň zbehnem. No a sme na konci. 5 vecí, ktoré vám pomôžu k veľkému úspechu. Prvý už máte za sebou, pretože už ste tu, už nesedíte doma a nepremýšľate, že aké by to bolo. A ja neviem, či to dám, či na to mám. Už ste tu, už sa učíte, už počúvate, možno nájdete príležitosť, možno si tu nájdete priamo už aj nový job. Ďalšie 4 a môžete tu stať o 2, o 3 roky vy. Posledná moja učiteľská hláčka. Naučiť nás pamäť. Zajtra bude písomka. Ďakujem.